Toto je ten najsilnejší prírodný protizápalový kokot, aký existuje. Stačí jedna lyžica tejto zmesi denne a znížiš zápaly v celom tele. Uľavíš od bolesti a posilníš imunitu po všetkých tých zasraných klobásach, kapuste a pive, čo ti ničia kĺby ako jebaný reumatizmus. Začni tak, že do sklenenej nádoby s viečkom dáš 7 lyžíc medu. Potom pridaj lyžičku kurkumy v prášku. Pridaj aj lyžičku zázvoru v prášku. A nakoniec štipku čierneho korenia, aby sa protizápalový efekt kurkumy znásobil kurva 20 krát. Poradne to zamiešaj a tvoj zlatý med je hotový. Kombináciou týchto vecí vytváraš dokonalú synergiu proti chronickým zápalom ako artritída. Ale výhody idú ďalej. Jedna lyžica denne ti zvýši BDNF, faktor pre mozog, čo pomáha funkcii mozgu a môže brániť neurodegeneratívnym sračkám. A kurkumín v kurkume ešte bráni rastu rakovinových buniek. Ak chceš všetky tieto benefity, ber jednu lyžicu denne, najlepšie na lačno. Ak sa ti recept páčil, ohodnoť ho od 1 do 10 v komentároch. Prajem ti dlhý a zdravý život, ďakujem za podporu a vidíme sa v ďalšom videu.